Vojaci piatich krajín Varšavskej zmluvy s výnimkou Rumunska vtrhli na územie Československej socialistickej republiky v noci z 20. na 21. augusta 1968. V centre Bratislavy zabili troch ľudí. Jedna z nich, Danka Košanová, bola študentka práve Univerzity Komenského. Tento pán Sivák, ktorý je tu napísaný na tejto tabuli, to bol robotník z bojnic, ktorý zbadal, že táto študentka bola postrelená, tak priskočil, aby jej pomohol a guľka ho zasiahla. A tretí je kapitán Ján Holík, ktorý bol otcom štyroch detí a ktorý vlastne bol kapitánom Dunajplavby, tiež ako čestný človek, čestný muž, ktorý prišiel protestovať proti okupácii práve týchto vojsk. Mladých ľudí tu postrieľali sovietskí vojaci, áno, neoprávnene, pretože nebola ani vojna, ani nejaká branná pohotovosť. To bol zločin, ktorý nemá páru a nebol doteraz potrestaný. Počas okupácie zomrelo v Československu viac ako 100 ľudí, 500 utrpelo ťažké zranenia. V miliardách sa počítali aj materiálne škody. V súvislosti s pozvaním sovietských vojsk do krajiny sa pred súdom ocitli viacerí predstavitelia komunistického režimu. Nikto však nebol potrestaný. Cieľom každoročnej spomienky je pripomínať okolnosti okupácie. V tomto čase sme svedkami aj napríklad postavenia pamätníka v Krajnom Bystrom Vasilovi Bilákovi, ktorý bol jeden z pozývateľov pozývacieho listu, ktorý s týmto listom sa vlastne obrátil na sovietskú stranu. Cieľom invázie bolo potlačiť demokratizačný proces v Československu, o ktorý sa pokúšalo reformné hnutie pod vedením Alexandra Dubčeka. Po začatí tzv. Normalizácie sa na čelo komunistickej strany a štátu dostal Gustav Husák. Pod jeho vedením znova zavládol totalitný systém. Nedemokratický režim v Československu padol 17. novembra 1989. Sovietske vojska sa stiahli až v roku 1991. Kristián Čekovský, RTVS.